Čo robíš? Čo robím? Nerob. Dám jednu Nerob, vráť to. puľu. Prestaňte. Tak uvidíš. Prečo to robíš? Choď preč. Ja som nechcel. Ukradol mi všetko. Zavolaj policajtov. Ja sa bojím. Nebuď sa. Ľamačka. Hej. Hej, čo robíš? Prestaň. To je on, čo mi ukradol. Prestaň. Prečo to robíš? Ty prestaň. Ja neviem. Prečo nevieš? Ja som už nejedol 2 týždne. Hladný som ako taký vlk. Vráť nám peňaženky a to sa dá inak riešiť, dobre? Fakt? Áno. Vráť nám tie peňaženky. Prepáč, ja som fakt nechcel. Fakt som to... Dobre. Fakt som to... Dobre. Neboj sa. Poď, ideme sa nájsť. Neboj Poď. Chcem mamu! Poď, ideme sa Chcem nájsť. mamu! Dobre, maminka príde zajtra, poď. Ďakujem, chlapi, vy ste chlapi s veľkým Ch. Dobre, poď.